Máš rád príbehy plné nečakaných zvratov? Ak áno, tak potom si jednoznačne na tej správnej adrese. Really? Poď s nami počúvať podcast o osudoch postav, s ktorými sa stratíš v ich zamotaných zápletkách. No way. Duchovia, krimi, záhadné zmiznutia či zmutovaní zombíci ti prinesú nečakané odhalenia, ktoré na teba budú čakať v pravidelných týždenných intervaloch. Weekly? Každý týždeň si u nás nájdeš jeden originálny príbeh. So quickly? Jeden týždeň si budeš môcť vypočuť príbeh v slovenskom jazyku. No a v prípade, že máš záujem sa učiť angličtinu alebo sa v nej zdokonaliť, ťa v tom ďalšom týždni bude čakať úplne nový príbeh práve v angličtine. Of course. Všetky identity postav našich príbehov a ich osudy sú poctivo vymyslené. Všetko, čo budeš počuť, je fikciou vytvorenou v kombinácii našich nápadov a kreativity. Akákoľvek podobnosť so skutočnými osobami, situáciami či reálnym životom je tak čiste náhodná. Absolutely. Vždy vo štvrtok, každý týždeň ťa u nás bude čakať nový príbeh. Oh yeah. Budeme veľmi vďační za tvoj like, follow a zdieľanie. Veríme, že sa s nami vyparíš z reality a pri počúvaní tohoto podcastu budeš minimálne kvalitne oddychovať. Všetky potrebné informácie a odkazy nájdeš na našom YouTube kanáli. Check it out. Už budúci týždeň na teba vybalíme upútavku k úplne prvému titulnému príbehu našeho podcastu. Stay tuned. Zostaň preto s nami a už čoskoro sa počujeme pri premiére tvojho, môjho, našeho podcastu.